od Valiny je to 50 kilometrov. Bože, mňa už bolia nohy. Choď do piči. Joj. Noga má vles kraja. Ešte koľko metrov kedo? Neviem, do piči, Valina má navyše ešte 600 kilometrov. Joj. A tu je už Adamové auto. Valina, doma si? Doma som, mám jogurty, boge. No a tu mám tie botačky, no. A po koľko sú? Odvážim. No počkaj, idem to zavinúť a tak asi 50 000 kilo to mám. To ti dám 40 milión eur. Dobre. Ja mám... Otvor to! Mám iba 10 eur. No tak